Vítajte na mojom YouTube. Dneska vás zoberiem s mojou švagrinou na výlet do starej Káhiry El Hussein. Prechádzame popri cintoríne. Cintoríny v Káhire sú obrovské a tento konkrétne je veľmi starý. Because of the side view is very nice. Yes. But it's expensive. Yeah. Premávka v starej časti Káhiry nikdy nesklame. Nevedeli sme prejsť na druhú stranu, tak som stiahla okienko, dala pokyn autám, aby zastavili a tak sme sa dostali na druhú stranu cesty, kde vlastne vchádzame na parkovisko a necháme tam naše auto a odtiaľ už pôjdeme peši. Nachádzame sa už v starej časti El Hussein a peši sme išli priamo k tým trhom, myslím, nejakých 5 minút. Nakúkla som trošku do starej mešity, ale nebolo povolené tam filmovať, takže len takto zvonku som tam pozrela. Na druhú stranu cesty sa nedalo prejsť po vrchu, po ceste, ale museli sme ísť takýmto podchodom. Keďže bolo skoro ráno pre Egypťanov, 11 hodín, tak vlastne boli tie ulice a tie podchody úplne prázdne. Normálne tam sa nedá prejsť, proste sú tam davy. Zdraví vás Tagrit. Prvé ramadánové ozdoby, ktorých dnes ešte uvidíte oveľa viac. OK. And he told me, if you have any friends, bring it to me. Takže dneska vás prevediem po uličkách Chan Khalili so svojou švagrinou, sestrou môjho manžela, Tagrit. Where we are going, Tagrit? We are going to Muaz Street, the very famous street full of monuments, Islamic monuments. And we will see a nice coffee there. It's called Sahib al-Saida. And we will take a coffee. Then we complete our trip. OK, ja vám napíšem potom titulky, aby ste rozumeli. Ulice sú úžasne prázdne, obchodíky väčšinou ešte zatvorené, otvárajú ich asi okolo 12, ale nám to vôbec nevadí. My si vychutnávame tú krásnu atmosféru tých historických budov a smerujeme vlastne ku kaviarni, kde si dáme raňajky a kávu. V tejto časti vlastne sa nachádzajú budovy, ktoré boli voľakedy školy a nemocnice. Okay. You know the meaning of Sepid? They bring water from this place. They are purifying the water here and give it to the people. Really? Naposledy som v týchto miestach bola, keď mal môj syn niekoľko mesiacov, takže to je momentálne vyše 7 rokov. No? This store is very nice, but it's closed now. This is for couple stuffs. No a toto je prosím budova bývalej psychiatrie. So this part of Old Cairo was like where we go? No a tuto je reštaurácia, do ktorej my ideme a ideme hore vlastne na poschodie, kde je krásny výhľad na okolité mešity a majú tu aj super egyptské raňajky a celkovo tá atmosféra je tu úplne krásna a mali sme dokonca také šťastie, že tam bolo ranné vystúpenie, hral tam pán
na tej orientálnej gitare, takže tam tá atmosféra bola úplne úžasná. Veď pozerajte. Keď tam idete večer alebo počas Ramadánu, tak nie je možné si tam len tak voľne sadnúť. Musíte mať vopred rezervované miesto. Tu. Yes. Takže Tagrid zvolila egyptský falafel a ja croissant. Máme už hneď strávničku, samozrejme, egyptskú. الله شاي في ال50 in 50 tea. Reštaurácia sa volá Sahib El Saada. Už sme po raňajkách a vyrážame ďalej do ulic. The telephone, huh? Amazing. Super. You too, thank you. This is the handicraft which I need. Yes. You know what I want? I'm searching for a hand. You know? Tagrid ako správna Egypťanka miluje šiše, tak mi ukazuje, ktoré sa jej páčia, ktoré sú kvalitné. Really? شفتي دي my Saudian friend she bought one. You smoke It's what? called goza. Eh? Goza. Goza? It's goza, yes. You can put here the shisha. Really? Yes, It's instead smoke of and the you can shisha? take it as a shisha, yes. Okay. So nice. I love it. You never came here before? I don't think so. أنا كمان حودة. This is the nice one Yeah? of shisha Khalil Ma'mun. This is your favorite shops, huh? Shisha shops. أيوة. والله بقى إن choose مثلا إيه والله Yes, sure. I invite you. برضو والله Yes. You want one in your home, كده? No a tu som objavila asi najkrajší obchod so svetlami. Poďte sa so mnou pozrieť, je to ako v rozprávke 1001 noci. Niečo úžasné. Can I go inside?
Ďalšia mešita, do ktorej trošku nakúknem a pokračujeme ďalej v našej prechádzke. It's still far away? No? Tu nám očarila kaviareň, ktorá bola krásne dekorovaná a všimnite si potom výzdobu v tej uličke, kde budeme pokračovať. To už je ramadánska výzdoba. El Fishawi, ktorú som vám ukazovala už v predošlom videu a ideme sa pozrieť do ďalších obchodov. So? This is El Fishawi. I know, I was here, yes. No a ideme sa pozrieť do obchodu s oblečením pre brušné tanečnice. Takže dúfam, že bude otvorený. Ukážem vám niekoľko obchodov a tisíce druhov oblečení pre brušné tanečnice. Sme sa s Tagrid pozerali, že ktoré sa nám páčia a kde by sme si ich tak asi obliekli. Hello. How much? 150. Cam? How much? 650. ودي ليه ب 850 الاسعار دي This one, so nice. 650 libier. And this one, look. very nice دي قوي. This If we go to any place in Ramadan, This is we very should wear hot. something like this. No, but do they have like kaftan? Yes, I hear about it. Very low price. Tagrid mi hovorí, že ceny sú tu premrštené a že sa to dá kúpiť o polovičku lacnejšie. Tieto vlastne oblečenia, tieto abáje sú veľmi populárne počas Ramadánu. No a kocháme sa ďalšími modelmi pre brušné tanečnice. I like this one. شفت جبل؟ يلا اخوي يلا اخوي. Where we gonna wear that, huh? Where بقى؟ In dreams. ممكن نشتغل رئاسة بقى. But this is a big store. Let's go up. Can go up. سلم تاني لا. No? You can go if you want. لا. شوفي. This one, oh. I found for you something. لا. The instead of bikini بقى. شوفي شوف. Oh my gosh. شوفي multi colors دي. This is nice. Look at this one. It's like your jasmine. Yes. Prechádzame do druhej časti Starého mesta, kde sa nachádzajú miestne trhy, kde chodia nakupovať obyčajní Egypťania a nakúpite tam ozaj všetko. Takže teraz sa nachádzame na ulici, ktorá je známa svojimi obchodmi, ale my sa ideme pozrieť na bazár, ktorý je venovaný len ramadánovým dekoráciám. Tu už začína byť viacej ľudí, ale stále je tu oproti poobednejším hodinám naozaj nič. What is the name of this place? الغورية. Okay. Famous for the Fabrics, towels, blankets. Okay. Sa tu predávajú uteráky, postelné prádlo, všetky také domáce potreby tu nájdete v tejto časti. Underwears as well. Aha, že sexy egyptské spodné prádlo.
from him. What is the name of this? Tabush. Takže tuto vyrábajú tie červené čiapočky, ktoré sú známe ešte z čias kráľa Faruka. A vidíte, do týchto častí vlastne chodia rodiny a budúce nevesty si chystať veno, keď potrebujú výbavu vlastne do novej domácnosti. A takisto na svadobnú noc chystajú výbavu. This is after marriage, right? Yes. She doesn't know what to expect, so. Yeah? Thank you. Takže pre nevesty na svadobnú noc outfity. Čo? Proti vkusu žiaden disputát sa hovorí. Di? This one, I like it. Oh, this is nice. Už sa blížime k časti, kde predávajú vyložene len ramadánske dekorácie, tak sa poďte so mnou pozrieť. No týmto svetielkam som neodolala ani ja. Naozaj, keď som to porovnala, tak Ramadán pre Egypťanov je niečo ako pre nás Vianoce. Všade majú výzdoby rôzneho charakteru a k Ramadánu proste patrí tento lampášik, tzv. Fanus, ktorý dostávajú až už malé deti a sú rôzne druhy, či už na baterku alebo na sviečku. Tuto máte krásne ramadánové látky, šijú si rôzne vankúše, poťahy, obrusy, presne proste ako u nás na Vianoce. No a samozrejme k Ramadánu patria aj známe také postavičky, charaktery, ktoré možno poznáte z reklám, takže predávajú ich v rôznych podobách ako sošky, svietniky a tak ďalej. No a nech sa páči, tu máte obrovský výber ramadánových lampášikov od najmenších po najväčšie, proste
neuveriteľný výber. No, but it's not the one. Nachádzame sa v ulici, kde môžete kúpiť len tieto ramadánové lampáše. Oh my god. It's huge, huh? What is this? It's the first lentil I used when I was child. Really? Yes. I like this one. Yes, I it's very nice. It's reminding It's you when you were history. small, huh? History. Yes. We put a candle inside. Candle. It's not a lamp. Ah, There is a candle inside, and to play with it. Nice. Eh? Coffee. Killer coffee. Ah, to je smaltovaný hrnček. It's This like nice. my grandma, she used to have these things, you know? Coffee and tea. You can put it on. Okay. What is the name of No a the guy? konečne tu nás zistujem, ako sa volá táto ramadanová charakteristická postavička a volá sa Fenus a je známy z reklám počas Ramadánu. Yeah, who else? His name is Fanus. Fanus? Ah, okay. No a naše potulovanie sa končí pomaličky. Vchádzame, myslím, že do posledného obchodíku s dekoráciami a potom to sa rozhodneme, že si berieme egyptský taxík, tuk-tuk, pretože sa nám už naozaj nechce ísť pomedzi tých ľudí peši. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite dať odber môjmu YouTube kanálu, napísať mi komentár a dať like na moje video. Svetielka, svetielka a všade samé svetielka. Tie proste počas Ramadánu musia byť. A tuto bola moja druhá kúpa, ten zlatý lampášik mám doma. A tu už sedíme v tuk-tuku a ideme smer auto. اسلوبك يا لقيتك مش محترم سابو زمين والناس نايمين مسلسل هابط واحنا عارفين شغل الافوره بيجيبك ورا ولا فاكر الناس سافرين هلعبوا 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 هتسيب ما تعبوا ما تعبوا ما تعبوا عمرو ادي بيظهر عالشاشه يتخض ما يبقاش على بعضه فنان كله معروف شمال انت بوظت الاجيال المليون وانت وابن حلال لو انت عارف Tu vám poviem, že táto vychádzka bola strašne náročná. Tagrid už spieva od únavy. Ale bolo to super. Dajte vedieť, či sa vám video páčilo a čo vám na budúce mám ukázať. Završenie výletu na egyptský štýl. يلي يلي ايوه يلي يلي